Poznáte to sklamanie, keď sa pripravíte na partiu a potom vám nevíde. Tak presne toto sa stalo aj mne v partii s medzinárodným majstrom Petrom Petránom. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík. Dneska som si pre vás pripravil partiu z Open Dubravanu, ktorý som hral v roku 2023 v auguste. Mal som čierne figury, mojím superom bol medzinárodný majster Petr Petrán. No a na túto partiu som sa chystal, som sa na ňu tešil, lebo myslím, že silný super. A celé aj otvorenie mi vyšlo aj potom stredná hra, ale spravil som potom zásadnú chybu taktickú, no ale malo to ešte zápletku, ale napokon teda skúsenosti vyhrali. Poďme sa ale pozrieť na tú partiu, aby sme o nej dlho nehovorili, ale ešte predtým nezabudnite dať odber tohto kanálu, like, alebo mi napíšte aj do komentu, že aké partie by ste si chceli pozrieť. No, ja som vlastne sa na túto partiu chystal s tým, že Petrán hra je veľmi často vlastne takéto otvorenie ako GTI, jazdec FTI a podobne, nejaké také domčekovité veci. A čo som si pozrel z jeho súperov, tak v princípe väčšinou prehrali práve preto, že si povedali, že toto je také otvorenie, kde vlastne ten biely vyzerá ako keby bez nejakých ambícií a rýchlo sa na neho pustili alebo sa vrhli. A väčšinou teda ten útok nedopadol slávne, vylámali si zuby vlastne na tej celej štruktúre, ktorú má biely. No a potom už Peťo Petrán veľmi ľahko ako keby vyhral. Preto som zvolil stratégiu inú, že v podstate budem ako keby držať takú líniu v strede šachovnice, nebudem sa púšťať do takýchto dramatických útokov a uvidíme, že čo z toho ako keby vznikne. Takže partia pokračovala GTI, E5, C4, jazdec C6, strelec G2, D6, jazdec na C3, F5, tu som teda trošku akože išiel tak, že dopredu, že však vyskočím si, aby som mal aj nejakú aktivitu, lebo zase biely potom veľmi ľahko dokáže toho čierneho vlastne utlačiť na jeho polovičke, na jeho území a predsa len chcel som mať ako keby viacej vzduchu na dýchanie. Jazdec na F6, E3, strelec na D7, teda aby som si aj pokryl toho jazdca kvôli nejakému dvojpešiakovi. Jazdec E2, G5, aby teda som si zase aj posilnil pole F4 kvôli nejakým odskokom jazdca. Išlo F4, H6, malé ošáda, strelec G7, veža na B1, malé ošáda, D4. OK, tak tu sa nachádzame akože v nejakom 11. ťahu. V podstate nič sa nevyhodilo zatiaľ na šachovnici v celom tom otvorení. No a stojím pre takou prvou otázkou, lebo vlastne tu vidíme také napätie vlastne v tom centre, že tí pešiaci sú ako keby na branie. A teraz je otázka, že brať, postúpiť alebo nechať to stáť a že čo s tým. Tak ja som sa rozhodol, že to vlastne nejakým spôsobom zablokujem a že získam vlastne viacej toho priestoru. S tým, že tu vlastne sa mi naskytlo aj nejaké pole D3, ktoré som za chvíľočku využil vlastne takýmto odskokom jazdca. Išlo D5, ja som teda išiel hneď na to B4. No a samozrejme takého jazdca na D3 ten biely nechce mať, takže Peťo Petrán to vyriešil nejak veľmi elegantne, že opäť to je tu vidno takú sílu toho hráča, skúsenejšieho, že vlastne nedal sa zlákať teraz nejakými, ja neviem, útokmi alebo niečo, ale vedel, že proste mať tu jazdca vo svojom tábore, že to nie je teda žiadna lahoda. Preto zahral strelec na D2 a po jazdec na D3, kde som teda skočil, zahral hneď jazdec na C1 a hneď toho jazdca vlastne chce vymieňať. Dobre, vymenili sa jazdci. Samozrejme, nenechal som si ho tam zobrať, lebo vlastne tu by zostal na D3 pešiak, ktorý by bol slabúčky a potom by ľahko padol. Výmena. No a zahral som A5, teda zase získavam nejaký priestor na tom dámskom krídle. B3, král H7, jazdec na E2 s prevodom na D4, prípadne niekedy na E6, takže môj strelec je pomerne potrebný. Král na G6, tu som teda trošku tak akože hľadal ťahy alebo hľadal plán, ale opäť som sa vrátil k tej svojej strategii, že nebudem sa ako keby do ničoho nejakého extrémneho púšťať, že na to presne ten biely čaká
Ale pomaličky si vlastne sa snažím ako keby vylepšovať svoje figury, že napríklad do koncovky ten môj král bude posunutý ako keby bližšie k centru a nejaké výmeny na G5 mi vlastne vôbec nevadia, lebo jednoducho to vezmem pešiakom a mám povedzme aj otvorený H5 a podobne. OK, stalo sa teda ďalej čo? Áno, on to aj inak vyhodil. Prišlo H3, dáma na E7, strelec na C3, B6, takže teraz vlastne tí pešiaci tuto vytvorili takú ako keby reťaz a blokujú vlastne celé to dámske krídlo. Dáma na C2, veža na E8, veža F2, jazdec na H5. No a tu akože ten biely veľmi správne identifikoval slabé miesto čierneho, čo ja som si ako keby neuvedomil, alebo to bolo aj možno ťažko ako keby nájsť, ale je to práve pole alebo pešiak na F5, hej, že toto je slabé miesto a na toto slabé miesto sa vlastne teraz ten biely snaží previesť všetky svoje útočné figury a zatlačiť na to. A prúser je v tom ten, že v podstate ten čierny síce tu má strelca, síce tu má väžu, môže tam dať prípadne aj druhú väžu niekedy, má tu dokonca aj kráľa, ale je to jednoducho ako keby komplikácia a môže tu niekedy hroziť aj také ako keby G4 a zrazu sa oslabí vlastne aj ten pešiak na E4 a ak sa otvorí táto diagonála aj s tou dámou, tak pre toho čierneho kráľa by to už nebolo také úplne ružové. Takže potrebujem ja v podstate životne držať celú túto nejakú konštrukciu. Veža na F1, takže vytvára tlak na to F5. Vymenil som, menej figur, menej problémov, no a teraz som sa snažil vlastne vymeniť aj tie dámy. Dáma na G7, jednoducho vymeniť čo najviac figur a potom zase sa tu ako keby tak držať tej slamky a všetky figury sústrediť okolo toho slabého bodu F5. On teda nechcel meniť, ustúpil na C2, prišlo dáma E7, no ťažko sa mi hľadal ako keby nejaký plán, neviem čo bolo možno lepšie alebo horšie, ale zrejme, akože ja som tu zvažoval dve veci, že dáma na E7 je jedna vec, jedna kvôli tomu, aby som vlastne posilnil krytie toho pola na E4, preto som sa aj rozhodol ísť dámou na E7, ale teda oveľa šikovnejšie bolo ísť dámou na E5. Dámou na E5, jednak ju teda centralizujem, bránim aj týchto dvoch pešiakov, ale neviem z akého dôvodu som sa vlastne toho ťahu možno zlakol, alebo som ich považoval za rovnocenné. Tak či onak, rozhodol som sa teda zahrať dáma na E7. No a prišlo dáma na D2, teda on tu tiež tak ako keby varioval, ale H6, dáma na D4. No a tu vlastne vidno to, že ja som toho bieleho vlastne pustil na to centrálne pole. Keby som mal tú dámu, tak vlastne hneď ich vymením. Takže teraz mi nezostávalo veľmi iné, iba ísť vlastne dámou na G7, opäť ponúknuť tú výmenu. On uhol kráľom na H2 a išlo veža H8. Možno som mal tie dámy vymeniť, to už sa asi nedozvieme, ale stále akože OK, výmena a vidíme, že vlastne tu ten tlak na to F5 je obrovský, ale stále to proste nejakým spôsobom držím. Išlo práve to spomínané G4, kde teda on zosiluje ten tlak, po nejakom F4 vlastne prídem o pešiaka, takže že čo spraví, tak som zahral kráľ na G6, teda stále to držím, že vlastne keď to vymení, tak to vezmem jednoducho napríklad jazdcom, tá väža drží vlastne pešiaka na E4 a bude to taká nejaká ako keby pešiaková štruktúra. Teda výmena na F5, tomu by som sa potešil, on zahral jazdec na G3, čím zase ako keby zvyšuje tlak na to F5. No a tu som spravil vlastne rozhodujúcu chybu, vôbec som si to neuvedomil a zahral som to kvázi také, že A tempo, lebo teda myšlienka bola jednoduchá, pokiaľ toho pešiaka, tak som zišiel väžou na F8 a tu som si proste neuvedomil jednoduchú vec, že pešiak na E4 je tým pádom ako keby nekrytý, pretože nemôžem ho vyhodiť kvôli tomu, že vlastne prichádzam túto o väžu alebo teda o kvalitu, takže bohužiaľ, takto som ľahko, z nejakej takej únavy, nepozornosti, ťažko to nazvať, dokonca, akože hneď, ak som to potiaľ, tak som si to všimol, že do keľu pešiak na E4, ale teda už sa s tým nedalo nič robiť. On to samozrejme
On to samozrejme ten bielý vymenil. No ale dobre, ešte som si povedal, že neháč flintu do žita, takže som zahral veža na E5 a povedal som si, že budem to ešte ako keby ďalej hrať. Zobral ďalšieho pešiaka, takže mám o dvoch pešiakov vlastne menej. Šach ustúpil a išlo E4. No a teraz akože som si povedal, že mám dve možnosti, že buď sa úplne zložiť, lebo hráte s medzinárodným majstrom, máte dvoch pešiakov menej, alebo teda skúsiť ešte ako keby niečo vyčarovať. A som si povedal, že skúsim ešte niečo vyčarovať a musím povedať, že za tou šachovnicou som si to potom aj tak celkom užíval, lebo som videl, že naozaj tomu bielemu robím také trošku akože starosti a že tie šance tam naozaj sú. Prišlo veža H8, takže hneď nejak ako keby aktívne hrať, ustúpil kráľ G2, veža H4. Dobre, takže cieľ útoku je jasný, pešiak na E4. Ak by odišiel s tým jascom, tak vlastne hneď mám jedného pešiaka a už by to bolo veselšie. Preto pokryl veža E1, kráľ na F6, no a podarilo sa mi vlastne ako keby vytvoriť taký, chcel by som to nazvať, že pešiakový reťazec, ale vidíme tam aj napríklad dve veže a kráľa, takže nie je to pešiakový reťazec, ale v podstate pointa toho je, že ako keby zablokovať postup tých bielých pešiakov a čakať, čo sa bude proste diať, hej, že vlastne po tých čiernych poliach ja to budem nejak držať. A pokiaľ by sa chcel pohnúť, tak vlastne ten strelec môj môže prípadne, neviem, zobrať pešiaka a podobne. Išlo veža E2, strelec na E8 a teda plán je jednoduchý, niekde ho ako keby aktívne previesť. Veža na E3, veža na E7. Plán je možno aj s tým kráľom jednoducho niekde vojsť. Jazdec na H1, hľada teda nejaký prevod, no a hneď aktivizujem strelca, strelec na H5. Takže vidíte, že mám síce o dvoch pešiakov menej, ale stále akože nejaké rozby sa tu vytvárajú, jazdec F2, kráľ na E5, že nie je to úplne marné a čo vám tým chcem povedať je, že naozaj, že bojujte, hrajte až do konca. Veža na G3, kráľ na F6, veža na E3, no a tu už vidíte, že teda aj ten biely trošku ako keby hľadá ten plán, že vlastne ako to má preraziť, kráľ E5, kráľ G3, veža na H7. No a teraz plán je jednoduchý, odskočiť tým strelcom a vlastne tie dve veže môžu nepríjemne vlastne napadnúť toho pešiaka na H3 s nejakým šachom, čo teda samozrejme ten biely nechce dopustiť. Takže prišlo jazdec na D3 šach, musím uhnúť, kráľ na D4, toto teda som zahral trošku tak akože intuitívne, ale počítač sa tvári, že asi je to aj fajn. Proste ohrozujem vežu, ohrozujem jazdca a pokiaľ by ustúpila veža alebo druhá veža, tak jednoducho nejaká figura bude visieť. Takže snažiť sa ako keby čo najviac tých figur napadnúť, ale tu biely teda zahral naozaj asi ten najlepší ťah a to je vlastne prielom. Prielom ako keby za každú cenu, no má dvoch pešiakov viacej a potrebuje tú pozíciu otvoriť, aby rozhral tie figury. Zobral som uhol teda jazdcom. Samozrejme, ak by to bral, ja neviem, vežou, tak vlastne teraz prichádza od toho jazdca. Ak by to zobral jazdcom, tak neviem, čo by sa takého ako keby dramatického stalo, ale ale jednoducho sa tak nerozhodol. Zahral proste jazdec na F2 a teraz teda som išiel, že veža na F4, no nič rozumnejšie mi nenapadlo, ale teda pointa je, že ak vezme toho pešiaka, tak zase budem tu mať nejaké akože virtuálne šachy. Zobral šach, král G2, asi jediné rozumné. No a veža na F7, teda cieľom útoku je vlastne ten pešiak na F5, ktorého teraz nevie ako keby bráni. Takže vidíte, že aj z toho mála, teraz nám vznikol takýto obrazec zaujímavý, že som sa snažil tie figury čo najviac ako keby aktivizovať a som na seba pyšný za to, aj keď som tú partiu prehral. No a prišlo jazdec na G4. A tu som teda premral svoju šancu, pretože mal som to jednoducho vyhodiť a bol by som asi v pohode, že tá koncovka by bola jednoducho emizová. Neviem, prečo som to nespravil, ja som si to asi nevšimol, hej, že som si to nevšimol, alebo ešte druhá možnosť, keď si tak spomínam, bola, že tu som sa asi bál nejakého veža na E7, ale otázka je, že či by som sa ako keby tohto mal úplne obávať, lebo v podstate viem tých pešiakov ako keby brániť ťahom napríklad veža na F7.
No, jednoducho som to nevyužil a vidíte, že mal som tú šancu vlastne tú partiu otočiť k Emize. Ja som miesto toho, ako keby Atempo zoberal na G4, a zahral som väžou na F4. Akože môj zámysel bol trošku inakší a preto som možno aj toto prehliadol, keď nad tým tak spätne rozmýšľam a hneď vám ukážem ten zámysel. Zámysel je teda zobrať toho pešiaka, dať šach, on ho teda pokryl a môjim plánom bolo vlastne ísť sem väžou, väža na H4 a potom vlastne zobrať toho pešiaka a dať taký väčší šach. Hej, že toto som mal asi ten zámysel, tak preto som toho pešiaka na F5 nebral, inak si to neviem vysvetliť. Ale opäť tu ten biely akože zahral akože asi najlepšie ako mohol, lebo ja neviem, ukážme si nejaký kooperatívny ťah, napríklad väža na E7, tak vlastne ide väža na H4, čo som zamýšľal. No a teraz v podstate po nejakom, ja neviem, čo ani by mohol zahrať, ja neviem, pôjde sem väžou, vymyslím si, tak tu vlastne mám teraz tento väčší šach, hej, že bum, bum, bum. Akože keby išiel sem, tak teraz akože samozrejme ma môže takto zabrániť, ale tu vlastne by som mohol napríklad vyhodiť tohto ďalšieho pešiaka, zobral by na C7 by nemohol, lebo vlastne tá väža je tu, takže zrazu by som sa dostal opäť do takých nejakých Emizových šancí, akože toto bola moja taká idea celá, ale on to teda veľmi pekne vyvrátil. Poďme sa pozrieť, ako zahral F6. Ja som teda zobral toho pešiaka, lebo teda už by veľmi utekal. A teraz zahral na G5, hej, že vlastne tá idea bola uvoľniť si väžu vlastne k tomu pešiakovi na G5. Lebo keby som teraz zahral väža H4, tak vlastne on toho pešiaka na G5 vezme a už tým pádom ten pešiak na G4 je IT, takže tá moja idea by nevychádzala. Takže zobral a hovorím si, že dobre, a teraz išlo väža na F7, aby som ho teda odrezal toho kráľa ako keby na tom kráľovskom krídle. S tým, že teda môj král je na dámskom krídle a neviem, som sa tak akože spoliehal, že tuto možno nejakých pešiakov vezmem a spravím si nejakú proste niečo. A stále to nie je marné, ale teda mali sme už aj málo času. On zahral väža na F5 a tu som opäť ako keby nedopočítal proste tento variant. Toto som videl celé, to sa z party nestalo a tu som teda počítal s tým, že príde väža na E7 a že je to koniec. Ale v podstate ono to nie je úplne pravda, hej, napadnutý je vlastne ten pešiak na C7 a ja ho nemám ako pokryť. Ale nie je to úplne pravda, lebo keby som teda počítal ďalej, čo som nepočítal a nevidel som to, hop, tak je tu niečo také ako, že väža G5, král povedzme ustúpi a väža na G2. To znamená, on vezme, ja vezmem, dokonca si tu viem dať aj nejaký taký akože šach v tej opozícii a ja by som teda tiež získoval nejakých pešiakov a síce to vyzerá, že ten D-čkový pešiak bude utekať, ale dáva to tomu čiernemu akože reálne šance na nejakú záchranu. Poďme si pozrieť, že zoberie, povedzme ja vezmem a keby hneď teraz napríklad išiel dopredu tým D6, tak viem si dať napríklad nejaký taký šach, on ustúpi povedzme, neviem, kráľom na G5, a idem král E5, zase hrozím teda nejakým takým šachom, visí aj ten pešiak, povedzme, že ide dopredu, veža G2 šach, a uhne, neviem, na H4 a pôjdem veža D2. To znamená, že úplne tesne ho zachytím a teraz vlastne pointa je, že biely má o pešiaka viacej, ale tým, že ten môj král je blízko, tak on síce dokáže povedzme zobrať ďalšieho, ale ja medzi tým vezmem jedného, potom ďalšieho a v podstate s tým kráľom a s tou väžou dokážem tých pešiakov jednoducho zastaviť. No, ťažká väžová koncovka, ktorú som teda nedopočítal a tu som sa teda opustil, toto som proste bolo nad moje asi nejaké chápanie, tak som išiel kráľom na C3 a to je samozrejme prehrávajúce, lebo teraz vymení, ide väžou na E7, no a to je prúse, lebo už visí ten pešiak, ten môj kráľ sa navyše vzdialil a plus teda tu má ešte ďalšieho pešiaka, ktorého som v tej predchádzajúcej kombinácii mohol zobrať, no a tu už vlastne som sa ako keby úplne zložil, zahral som C6, bielý šiel väža na E6, no a v tejto chvíli som sa vzdal, lebo naozaj toto už ako keby nemá zmysel, hej, že výmena väží,
znamená, že pešiak ide do námy a ústup veže, neviem, hoci kam dozadu, znamená, že proste vezme na C6, vezme na B6 a stavia si jednu dámu, stavia si druhú dámu. Takže takto dopadla moja partia, trochu ma to mrzelo, lebo v podstate napriek, akože bol som veľmi spokojný s otvorením, bol som veľmi spokojný so strednou hrou. Štvalo ma vlastne, že som tam prehliadol tých dvoch pešiakov, ale potom ma to zase nakoplo, lebo vlastne z toho mála a z tej tragickej pozície, ktorá vznikla, som ešte dokázal vyčarovať vďaka tej aktivite figur šance na záchranu a vidíte, že aj ten biely ako keby zakopol. Ale už sme mali aj málo času, boli sme aj možno ako unavenejší, lebo to bola posledná partia, čo sa hrala, alebo najdlhšia partia aj toho kola. A proste prehliadol som tam dve šance, či už vyhodiť toho jazdca a ísť do remizovej koncovky, alebo potom aj tú vežovú koncovku vlastne zachrániť. Hold, také sú šachy. Každopádne ja sa z tejto partie veľmi teším, lebo nemal som v nej vôbec pocit, že by som ťahal za kratší koniec, len proste jednoducho nevyšla. Takže, verím, že sa vám partia páčila. Ak áno, nezabudnite dať odber tohto kanálu, like, prípadne mi nechať nejaký komentár. No a teším sa na vás pri ďalších partiách. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšík.